Charlotte Cantilionová hľadáva dlhé roky toho pravého. Teraz konečne našla muža svojich snov Kevina Fieldsa, lenže sa na nešťastie ukázalo, že jeho matka Viola je priamo stelesnená nočná mora. Viola, osobnosť televízneho spravodajstva, ktorá nedávno prišla o prácu, sa obáva, že stratí aj svojho syna. A tak sa rozhodne, že jeho snúbenicu postraší tým, že sa zmení v čo najpríšernejšiu svokru. S jej šialeným plánom jej pomáha jej asistentka Robbie. Charlie sa ale rozhodne, že si to nenechá páčiť a preto so svojou protivníčkou rozhodne nemieni konať v rukavičkách, strhne sa neľútostný boj o to, kto zaujme v Kevinovom živote prvé miesto. Pripravila Jessica Ochmanová, žiačka 3. A triedy.